Takže ahojky ľudia, dneska vás vítam pri ďalšom videu. Toto bude také špeciálne videjko a vlastne bude sa tu diať to, že s mojou ségrou budeme hrať hru. Že jedna z nás povie farbu a vlastne obidve sa jej budeme musieť dotknúť. Možno to poznáte, možno nie, ale každopádne dnes nás uvidíte to hrať. Takže ja idem nastaviť kameru. Takže tuto budeme mať položenú kameru a budete nás vidieť. Počkaj, nám do toho by to bolo vidieť. Perfektne. Dobre, Segren kanál máte dole v popisku a my teda ideme hrať. Takže prvú farbu hovorím ja. Takže hľadáme farbu bielu. OK, bolo to tak skoro naraz. Bola som síce prvá, ale teraz hovoríš ty. Hľadáme farbu. Nie, ja som to nevidela proste. Takže mi napíšte dole v komente, že kto bol vlastne tuto prvý. A my teda ideme ďalej. Hovorím farbu ja. Ale ešte jedno pravidlo dám, že keď hovoríš farbu, tak nemôžeš byť preto, že budem tak, tu máme bielu. Tu máme bielu. Tak tu máme bielu. Čiže ja budem preto, poviem bielu a nemôžem sa jej tak rýchlo chytiť. Dohodneme sa, že budeme tuto a nemôžeme povedať farbu, ktorá je blízko nás. Čiže ideme ďalej. Idem ja. Čo? A môžeme povedať aj farbu, ktorá je na nás. Nie. Alebo vlastne tú istú. Môžeme? Tú istú môžeme. Dobre, čiže ja idem sem a hľadáme farbu hnedú. Neviem, ako ona to bolo blízko nás. Ahoj, toto je hnedá. Vy to vidíte ako bielu, ale my to vidíme ako hnedú, lebo vám sa to moc blízka. Takže hovoríš farbu ty a musíš byť ďaleko od tej farby. Hľadáme farbu. Ďaleko od tej farby musíš byť. Bielu. Nie, seba nemôžeš, to som povedala. Dobre, že bola som ja prvá, lebo ona sa pomýlila. No vlastne nebola som, lebo sa pomýlila. Takže ešte raz za inú farbu teraz povedz. Červenú. Komu svetlo a telke. Dobre. Hovorím farbu ja. My ideme sem. A hľadáme farbu bielu. Dobre, bola som možno o 2 sekundičky skôr, neviem. Ja proste nemám oči na chrbáte, takže mi napíšte do komentu. A napíšte mi do komentu aj, že kto podľa vás vyhrá, ja alebo ona. Čiže kto bude mať viac bodov. Zatiaľ mám ja, tak neviem, čo robíš. A hovoríš ty farbu. Hľadáme. Tam nie, tam nemôžeme ísť. Na túto, v tejto miestnosti. Farbu. To nie je farba. To je presvitná, keď tak. Dobre, čiže idem ja, lebo ty si sa pomýlila. Hľadáme farbu oranžovú. No to neplatí, lebo to nie je vidieť na videu. Ale lamku už platí. Ten vám môžem ukázať. Tu je oranžová. To je jedno. Takže hovoríš teraz farbu. Hľadáme farbu.
uvidíte, poď ukázať do videa, aby videli, že si chytila. Ona bola prvá každopádne, lebo ja som sa tu motala jak kura vo vajci. Dobre, odlož to. A teda teraz hľadáme farbu zelenú ľudia. Ja neviem, kde to má. A ja som normálne chcela povedať, že neviem, kde tu máme farbu zelenú a to máme tam kvety ľudia. Čiže toto by som povedala, že by bol ako koniec tohoto videjka a každopádne na Segrinom účte budeme natáčať video, takže rozhodne tam prídite. Tu Segra. Nie som tu. Čiže budeme tam natáčať videjko, vlastne ešte nevieme o čom. A neviem. Proste budeme tam natáčať videjko, takže tam rozhodne príďte, keď ho chcete vidieť. Takže